Spojiť dielo svetového kultúrneho dedičstva a špičkové technológie využívané pri výrobe jadrového paliva si dala za cieľ výstava, ktorú slávnostne otvorili na pôde Trnavského samosprávneho kraja. Unikátnu putovnú expozíciu si mohli pozrieť aj naši susedia v Českej republike. Kreativita a poriadna dávka fantázie, to je to, čo vám ako prvé napadne pri pohľade na túto netypickú výstavu. Jej cieľom je poukázať na prepojenie špičkových technológií, ktoré sa využívajú pri výrobe jadrového paliva s najvýznamnejšími umeleckými dielami. Táto výstava je venovaná jadrnému palivu. A vlastne jadrné palivo, spojenie jadrného paliva a artefaktu umění, najlepšieho umění, co máme, co stvořilo lidstvo. A práve touto výstavu chceme ukázať, že žiadna lidská činnosť, ani umění, ani vysoké technológie nejsou možné bez kreativity. To je zaujímavé aj pre mňa z toho pohľadu, že určite tie myšlienky konštruktérov, kreativita a nápady pri tvorbe tých strojárenských častí a technológií sa často nejakým spôsobom odvíjajú aj od tej umeleckej témy. Fotografi sa zamerali na výrobné procesy a prepojenie je naozaj úžasné a obdivuhodné. Keď je niekto pozorný a pozorne pozerá okolo seba, tak zrazu zbadá súvislosti medzi jadrovým reaktorom a možno medzi kupolou nejakého chrámu, alebo videl som tam veľmi vtipnú matriošku a na tom istom princípe je tam nejaká súčiastka. Čiže videl by som to tak, že sú to úžasné prepojenia, ktoré sú tak prekvapivé, že jednoducho naozaj patrí to na pomedzie medzi technológiami a ozaj kreatívnym, moderným, súčasným umením. Výstava je putovná a doteraz ju mohli obdivovať návštevníci v niekoľkých českých mestách, no a Trnavu si organizátori vybrali zámerne. Trnava je miesto, ktoré je veľmoci jadrnej energetiky, pretože sa nachádza medzi dvěma jadrnými elektrárnami. Proto sme si mysleli, že tady sú lidi, ktoré nejsou lhostejné voči jadrnej energetice a pro nej výstava, ktorá je venovaná jadrnému palivu, by bola zajímavá. Samozrejme, že táto výstava určite prinesie trošku iný pohľad aj verejnosti, samozrejme našich zamestnancov, na to, akým spôsobom prebieha výroba jadrového paliva. V ten istý deň bola v priestoroch Strednej odbornej školy elektrotechnickej v Trnave otvorená ďalšia výstava, ktorá sa tematicky viaže k jadrovej energetike. Tá pripomína dôležité udalosti, ktoré sa udiali za posledných 60 rokov v tejto oblasti. Časť výstavy je venovaná vzdelávaniu a výskumu. Ak sme vás teda aspoň trošku navnadili, výstavu si môžete prísť pozrieť aj vy. Prístupná bude verejnosti až do 9. januára. Z Trnavy Stanislava Janegová.